robite, forse è la nostra strada. Non so neanche uccidere. Co sa hľadá? Čo? Euro jedno. Euro. Ale tu je nejaké... Ja tu je nejaké peniaze na stole. To je ono. Nerob značku Red Bull. Red Bull je taký dobrý, tam píši. Iba Red Bull pijem, nevieš, ako sa Red Bull píši. Marek. Iba Red Bull. Red Bulli. Dobro chuť. Nedám to. Ale dáš. To nedá. Aj dá. Budeme ťa podporovať. Budeme koľko, zase zajtra budem na YouTube a neviem, kde v piči. Madri. Madri. To je jedno, už si sa na to dal, už si začal. Ako chce to vodiť. Keď to zapieš, neodberáš. Hej, jasné. Ne, neodberáš. Aha, mosty. Hej. Dívaš sa na hviezdy. A snívaš, že sa aj ty raz dostaneš do neba. Nedám sa to. Tým, čo určite raz myšľa teba. Nedám, tu. Kde sa vodka stratila? Ty pozri, že aký Terminátor, ťažký. Do zvery. Patriotky, sa točí ďalej. Oh,
Ale to sa vám vyrešil práve. Dobre, na zdravie. Na zdravie. Ahoj. Ahoj. Nejaký odkaz? Nejaký odkaz pre dnešnú mládež degenerovanú? Degenerovanú mládež? Hej. Čo by ste rád odkázal pre degenerovanú mládež? Stačí sa pozrieť na Lukáša. Na Lukáša ktorého? Nik. Lukáš je len jeden. Aký má nik? Na Facebooku má aký nik? Lukáš Ondriáš. Lukáš Ondriáš, tak si ho nájdete. Stretol som ťa cez prázdniny. Sama z vás mi smocnila. Tancuje. Miluje. Nebám. Gabriel Barenbo. Na stene mám pení z Dylena. Krmeno Dylena. Hej, hej, Lucia. Dneska som sa už roztrapnil a zase sa ho strapňovať. Striptiz dáš? Nedáš. Želica je nedaj. Ale tu piči. Všetko hrá. Čo to je?